Nie je na ňom nič, čo by vám mohlo byť sympatické. Aspoň tak sa na prvý pohľad javí William Brázda zo seriálu Vlci. Stvárňuje ho František Kovár a ten má na to iný názor. Je čas pustiť sa do práce. Ak by boli životy postáv v seriálu Vlci bábkami, on by bol tým, kto by ťahal za nitky. Aj keď ono to tak vlastne je. William Brázda si totiž myslí, že má všetko vo svojich rukách. Vy zase viete, že moju lojalitu si nemusíte kupovať. Tu máme predplatenú na roky dopredu. To František Kovár je na rozdiel od neho neuveriteľný sympoš. Je to veľmi príjemný spoločník a v štábe patril medzi obľúbencov. Napriek tomu, že hrá zloducha, zaujímalo ma, či na ňom predsa len vidí niečo pozitívne. Ja by som povedal, že teda veľmi pekné na tejto mojej postave nie je. Možno by som tak povedal, že je to človek, ktorý je natoľko skúšaný tou chorobou, že určite musí prekonávať aj nejaké utrpenie fyzické z tej choroby. Pán Kovár je ale veľkorysý a navyše má dobro v očiach a tak nad Williamom Brázdom prižmúril očko. Možno to, že to teda istým spôsobom dokáže, že je týmto spôsobom strašne handicapovaný, tak je tak v istých situáciách, že sa stáva vlastne sám sebe hrdinom. Hrdinom. Kedy si sa mi chcel ozvať? Mohol som ti okamžite. Keď som sa ti ozval ja. No, takže to dokáže prežiť, že to dokáže predýchať tú situáciu z toho svojho zlého zdravotného stavu. Ale čo sa týka tej peknoty, tak veľa jej tam nebolo. Ale tak kto vie, seriál sa sotva rozbieha, možno nastane obrat aj u tejto postavy. Petra Poláčiková, Televízia JOJ. Ďalšiu časť seriálu Vlci si nezabudnite pozrieť už dnes po 20. hodine na JOJke.